staniciu späť. Ako sami dobre vidíme, panuje tu čudný ruch. Traja robotníci sa snažia opraviť časť železničného zvršku, ktorý stojí majiteľ stavebnej firmy s dvoma ochrankármi. Cestujúci, ktorí nastúpili na červený, už vystúpili z vlaku a kráčajú v ceste, kde na nich čaká povoz smerujúci do mesta. Iní sa stretávajú so svojimi príbuznými. Ale pozor, niečo sa deje pri robotníkoch, ktorým sa nepáči zaobchádzanie zo strany majiteľa stavebnej firmy. Nastala roztržka, ktorá sa nemusí dobre skončiť. Chlapi otvorene útočia na členov ochranky a tiež na ich zamestnávateľa. Zavolajte šerifa! Povolajte armádu! Robotníci si násilím berú, na čo siahnu. Za takú mizernú mzdu tu už pracovať nebudeme. Vidím dobre? Z robotníkov sa razom stávajú banditi a nasadajú na vlak, aby cestovali ďalej s nami. Buďme opatrní, snáď nás neozbíjajú. Možno sa dočkáme šťastného konca a nikomu sa nič zle nestane. Poďme teda ďalej, smerom k stanici Alpínka.